Tak Patriku, dnes vítězství 3-2, opět po takovém infarktovém závěru. Zdá se, jako kdybyste byli v letošní sezóně nějaký specialisté na takovéto konce zápasu. No tak vlastne vo väčšinou zápasov tak sa stane, že prehráme, že my vlastne ten zápas doťahujeme a zatiaľ nám to úspešne vychádza a vlastne máme to prepracované v tom overtime, že nejdeme nejako dozadu, že chceme hrať na jazdy, chceme to rýchlo rozhodnúť, tak ideme dopredu a je to vidieť na tom mláde, že všetko strieľame, dorážame a sú z toho góly. Čekal jste, že ještě vyrovnáte těch 9 vteřin před koncem? Všetci sme si prijali, sme to vyrovnali, sme si aj verili a o tom ten hokej je, keď si veríte, hráte to so srdcom, tak to aj dokážete. Jinak s čím jste do dnešního utkání nastupovali? Věděli jste, co můžete od soupeře očekávat? Tak rozobrali sme si niečo na videi, že či oni, jaký systém hrajú a na to sme sa pripravili a sa to aj vyplatilo, tá práca, čo sme urobili na tréninku, a sme sa na nich pripravili. Jinak vy jste dostali rychlý druhý gól ve druhé třetině, mělo to nějaký vliv na vás? No, tak vliv to ani nemalo nejaký, vlastne sme si povedali, že nemáme skláňať hlavy, otočili sme aj horšie zápasy a tak sme začali stále šlapať, začali sme ich viac napadať a sme to vyrovnali. Jinak za stavu 2-0 se soupeř začal více orientovat na obranu. Je to těžké se prosazovat, když soupeř spíše jen brání? Tak práve, že ani nie je to ani ľahšie tam vlastne, keď super bráni, tam dostať iba do tretiny, nahodiť z viazde, chytiť všetky puky, vybojovať tie súboje a tlačiť to do brány, čiže pre nás to bolo výhodné, vlastne to bolo aj vidieť, že sme to otočili a potom sme to ešte aj vyhrali. Jak dlouho jste čekali na první branku? Neměli jste v hlavě i minulé utkání, kdy jste prohráli 4-0 na Slavii, že ta produktiva je teď trošičku horší? No, tak niekedy sú také zápasy vlastne, že sa nedajú ani žiadne vlastne tie góly, no a to museli sme dať za hlavu a išli sme ďalej s tým, že musíme dať nejaký ten gól, padne tam nejaký a aj to tak bolo, dostali sme to rovno na hokejku od nich, sami nám nahrali, dali sme jeden gól a už to išlo ďalej. Jak vlastně úvodní chmutovskou branku jste dnes vstřelil vy, to byl určitě ten impuls, který tým potřeboval, myslíte, že to mohla být zlomová situace dnešního zápasu? Tak určite to bola zlomová situácia, ale vlastne tam by sme mali tlak, oni sa nedostali pomaly ani z tretiny a jak sme dali ten gól, tak my sme ešte viac do toho dupli a sme tam začali všetko strieľať na bránu a sa nám to aj vyplatilo. Jinak teda vyhráli jste 3-2 v prodloužení, podobně jako minulý týden proti Varům a opět rozhodl Michal Frolík. Zdá se, že má na tyto situace asi štěstí. Tak je to hráč NHL, čiže musí mať na takéto situácie šťastie a musí to aj vedieť dať tam ten gól. Je to v ňom, no.